Je tu ďalší diel série SketchUp s Yetim. V dnešnej lekcii opustíme hranatý svet Minecraftu a dostaneme sa k oblúčikom. Vytvoríme si nový projekt. Šablónu dám tentoraz metrovú a projekt nazvem kvet. To je hlavná vec, čo chceme dosiahnuť, čo chceme vytvoriť v tejto lekcii. Zmažeme túto postavu. A najskôr si ukážeme pár vecí a zopakujeme pár vecí. Vytvoríme kocku. Kreslíme zeleno-červenej rovine, rovine určenej týmito osami. Vtedy, ak sme v tej rovine, je to modrý obložník. Chceme mať štvorec meter krát meter, takže dáme jednotka, čiarka, jednotka. A skôr ako urobíme kocku, si ukážeme, ako vytvoriť kopiu. To už vieme, nástroj na pohyb, M-ko. A keď pri pohybe držím Option na Windows Control, tak vytvorím kopiu. Dám to späť. Kopiu môžem vytvoriť aj takým spôsobom, ktorý je známy aj z iných programov. Copy, paste. Skopírovať, vložiť. Čiže Ctrl-C plus Ctrl-V na Windows a na Macu Command-C plus Command-V. Nástroj na výber aktivujem medzerníkom. Dobre, používate skratky, nemusíme stále chodiť tam. Takže vyberieme všetko. Aspoň sme si mysleli, že všetko vyberieme, ale nie je to všetko, musí to byť, keď vyberáme zľava doprava, musí byť v tom výbere celý útvar. A nie vtedy sa vybere celý. Takže teraz ten druhý spôsob. Takže Command C, niekde kliknem, Command V a mám kopiu. Opäť to vrátim späť. To bolo až príliš. Ten štvorec si nechám. No, ukážeme si ešte výber. Takže ak vyberám zľava doprava, musím všetko vybrať, ak chcem mať celý štvorec. Ak vyberiem iba časť, tak do výberu sa zaradí iba tá hrana, alebo tá plocha, ktorá je celá v tom výberovom obložníku. V tomto prípade by to mali byť tieto dve hrany. Dáme si zobraziť túto informáciu, vidíme dve hrany. To je výber zľava doprava. Teraz, keď to budem ťahať opačným smerom, zprava doľava, vidíme, že nie je celý štvorec v tom výbere. Ale keď to pustím, tak tu mám až 5 entit. Prečo 5? 4 hrany a jedna plocha. A vidíme, že to vlastne v tom výbere je všetko. To je rozdiel, keď vyberáme sprava doľava. Aj sú tu jedna takéto čiarky, tým sa to líši. A pri výbere sprava doľava stačí iba kúsok z nejakej hrany alebo plochy dať do výberu a už sa dá do výberu celá hrana alebo celá plocha. Kliknem mimo a dám iba takýto kúsok. Podľa vás, aké sa tam objaví číslo? 1, 2, 3, 0. Máme tam 3. Jedna hrana, druhá hrana a celá plocha. Lebo tam bola časť plochy, takže to bralo ako celú plochu. Tak to sú tie možnosti pre výber, možnosti pre kopírovanie a vkladanie. A teraz ideme urobiť z toho kocku. Použijeme nástroj na vyťahovanie, tam je skratka push z angličtiny, vytiahneme a dáme 1 meter. Takže máme kocku 1x1x1. Keď si ju vyberieme celú, zľava doprava, takže musí byť všetko v tom výberovom obložníku a pozrieme si informácie, máme tu 18 entit. Entity to sú buď hrany alebo plochy.
Kocka má 6 ploch, to je tá šeska. Má 4 hrany hore, 4 hrany dole a 4 hrany dookola. To je 12. 12 plus 6 je 18. A keby som z toho urobil skupinu, pravé tlačítko, urob skupinu, tak nám to dokonca vypočíta aj objem. 1 m kubický. Objem sa počíta tak, 1 dĺžka, šírka a výška. 1 krát 1 krát 1. Jednoducho vidím asobiť tie rozmery. Keby boli rozmery kocky 2, 2, 2, 2 krát 2 sú 4, krát 2 je 8. Je to vlastne počet kociek danej jednotky, koľko sa tam zmestí. Do kocky s rozmermi meter, meter, meter sa zmestí jedna kocka rozmermi meter, meter, meter. Do kocky s rozmermi 2 krát 2 krát 2 metre sa zmestí až 8 kociek. Na spodu 4 a sú tam dve vrstvy. 4 krát 2 je 8. No, to by stačilo a teraz ideme k vlastnej téme dnešnej lekcie. Chceme urobiť ten kvet. Všetko môžem dať teda preč. No, mohol som si nechať ten štvorec a ideme robiť teraz oblúčiky. Takže máme štvorec meter krát meter, oblúčiky a vyberieme si oblúčik takýto, kde máme dvojbodový oblúčik. Tam určujeme, kde ten oblúčik začína, kde ten oblúčik končí a aký polomer bude mať. Budeme sa snažiť urobiť polkruh, keďže tá strana štvorca má meter, tak polomer bude pol metra. Polomer to je vzdialenosť od stredu po okraj. Sa nám aj objaví nápis, že polkružnica. Tak, to isté urobíme z ostatných strán. Vyberieme krajné body, po anglicky endpoint, a opäť hľadáme pol metra. Keď sa nám to nebude dariť, môžeme to samozrejme aj napísať. Keď to máme presne, objaví sa ten nápis a všimnite si aj tú červenú čiaru. Červená čiara nám určuje, že je to rovnobežné s červenou osou. Zelená so zelenou, modrá s modrou. Tie farby sú v SketchUpe dôležité. Sme v 3D priestore, takže je dobre sa vedieť, zorientovať. Tak opäť polomer pol metra, čakáme na ten nápis polkružnica. Už som ďaleko, polkružnica. Keby sa nám to nedarilo, jednoducho napíšeme 0.5 metra. Teraz ideme rovnobežku s červenou stranou, červenou osou, a opäť hľadáme polkružnicu, takže 0.5. Teraz to skúsime napísať. Takže 0.5 metra. A máme tú spodnú časť. Teraz ideme to všetko vytiahnuť hore. Nástroj na vyťahovanie, skratka P. Vytiahneme stred. To je jedno, na akú vzdialenosť dám 4 metra, 0.25, dvojklik, som chcel povedať, lenže keď sa pozrieme teraz zo spodu, vidíme tam v strede dieru. Keď to nechceme, tak sa vrátime naspäť a pri tom ťahaní podržíme na Macu option, to vidíme tu. Na Windows je to CTRL, aby nám tam zostala aj tá pôvodná ploška, ten pôvodný štvorec. Takže option a vytiahnem. Môžem ten option držať a dvojkliky podávam sem, sem, sem. Ak sa mi to podarí, nepodarí, tak to musím si to otočiť. Vidíme, zatiaľ je to v poriadku. Pečko, option, dvojklik. Opäť to musím otočiť. P, option, dvojklik. Skontrolujem si to, či je to v poriadku.
Super. Teraz môžem tieto čiary vymazať. Musím dostať ten malý krúžok, ktorý je pri gume na tú čiaru a vtedy to maže. No a ešte urobíme stonku. Takže si nakreslíme kružnicu. Odhadneme, že kde je stred. Vidíme, že kružnica má 24 strán. 24 hrán. Keby som kružnicu urobil tu a dal si zobraziť informácie, vyberieme celý kruh, tam máme 25 jednotiek, 24 hrán dookola a jedna plocha. Takže urobíme ten kruh niekde tu, klikneme a potiahneme. Opäť nechceme, aby tam vznikla nejaká medzera, tak pri tom ťahaní nástrojom push budeme držať option na Windows Ctrl. Si to ešte troška natočím. Opäť dám P a idem ťahať. Stlačím option a idem ťahať smerom nadol. A mám ako nejakú stonku. A máme náš kvet. Už stačí len vyfarbiť. Takže dáme si materiál, lupu. Na stonku môžeme použiť niečo z tejto časti, dáme ako keby travovú stonku. Tu môžeme použiť obyčajné farby, dáme si nejaký žltý kvet, stred, alebo nie, dáme kvet červený a stred dáme žltý. Môžeme dať aj dookola žltú farbu. Otočíme si to. Už nám chýba iba toto. Takže naposledy žltá. Skontrolujeme, či je všetko v poriadku. Môžeme to vyfarbiť aj zo spodu, ak chceme. Tu by sme tiež mohli zmazať tieto hrany. A teraz to vyfarbiť. Môžeme použiť aj nejakú inú farbu. Dáme takú zelenkastú. A tu môžeme dať aj tu. Alebo hnedú, dáme na spodok. A náš kvet by mal byť hotový.